Na svete je len jedna kópia antickej bojovej lode a dnes sa už nachádza na Slovensku. Vyrobili ju v Přerove a viezli ju na Oravskú priehradu, kde ju budú testovať. Jej domovský prístav bude v Trenčíne. Krátko popoludní prekročil nadrozmerný náklad slovensko-českú hranicu. Váha lode je 3 tony, dĺžka je 17 metrov a šírka je 3,20 metra. Táto loď je jediná na svete, nezachoval sa žiadny originál alebo čo i len jedna jeho časť. Vychádzali sme prevažne z rytín, starogréckých alebo antických rytín, stredomorských a samozrejme ešte aj z rôznych malieb na keramike prevažne gréckej, no a z popisov niektorých historikov. Loď bude poháňať 20 vesiel a ďalších 5 ľudí sa môže na nej odviesť. Keď prevážali loď cez miestne dediny a mestá, ľudia boli zvedaví. No hlavně jako, že to je docela neobvyklé náklad, je takové, tak jako dobrý, no. Už ste niekedy niečo také prevážali? No tak vozíme různé věci, ale loď jsme ještě nevezli, že? Majitelia plavidla sa rozhodli pre antickú loď aj preto, že Vojtech Zamarovský bol Trenčán. Určite sme spojili celú túto myšlienku aj s ním, keďže už bohužiaľ nežije, veľmi by sme ho s touto myšlienkou potešili. Bojovú antickú loď pokrstia 8. augusta na Oravskej priehrade v čase, keď si budeme pripomínať 90. výročie narodenia Vojtecha Zamarovského. Michal Bujna, televízia Markíza.